bude najhoršie strieborná medaila aj pre Francúzsko. A teraz Youngová spoločne s Kemerovou sledujú, ako to pôjde 15-ročnej Valentíne Kočížovej. Áno, poďme to sledovať aj my, pretože keď došla do cieľa semifinále, tak tlieskala celá tribúna, bola víťazkou semifinále, zašla 115, mala tam jeden dotyk, čiže 113 bol jej čistý čas. Keby ho dokázala zopakovať, mohla by pomýšľať na medailu. Aktuálne je to medzi ňou a Číňankou. Kočížová s Youngovou veľmi tesne, ale v zelených číslach. Ale teraz zbytočná chyba na výjazde a dotyk na desiatke. Dotyk na desiatke, za tým prišla veľmi rýchly prejazd na tej 11. Čo sa nejakých sklzov týka, alebo také chytanie vody, tak je lepšie ako Číňanka, to môžeme vidieť. Ale tie dotyky, a vidíme, že tam rozhodcovia preverujú dokonca aj 8 a 11. Kde vlastne Češka nemá penalizácie. Aj teraz na tej 15-ke musela korigovať svoj smer. Áno, opäť sa trápi s vodou, nechytila ju ani v tej 16-ke. No, vidno, že ten tlak je tam asi obrovský a 1,81 priebežná strata ju radí niekde medzi 3. a 4. miesto, takže už to není ani boj o zlato, už to vyzerá byť ako boj vôbec o medailu a chytá sa nízko, chytá sa tam, kde sa chytala Číňanka. Jej čas 112,84. Kočížová robí maximum, ale má problémy a na Číňanku to nakoniec stačiť nebude. 3. miesto, do sekundy sa všetky medaily. Lena Kemerová už na trati, tie intervaly sú 120 sekundové, ale nakoľko viaceré pretekárky už prešvihli ten limit vrátane Segurovej, ktorá išla 125-26, tak sme nevideli úvodnú bránku, ale zatiaľ tie 4 zvládla Francúzska čisto. Jediná Francúzska vo finále, trošku prekvapením, pretože Francúzi naozaj majú excelentný ten mládežnícky tím a tým do 23 rokov. To sme mali možnosť vidieť aj v súťaži hľadov, kedy Česi, Francúzi a Nemci pobrali takmer všetky medaily. Je to taká nižšia pretekárka, takže vidno, že musí ísť do vyššej frekvencie, čo aj vo Francúzsku veľakrát vidno, že pretekári majú trošku kratší záber, ale vyššiu frekvenciu, hlavne v tých šprintových úsekoch. Je to také typické pre Francúzov. Teraz veľmi pekne sa chytila do 13, dotlačila sa tam, chytila vodu, ktorá priteká z vedľajšej trate. Dobre prejdená aj 14. Uvidíme, čo nám predvedie tu pod kameňom. To trošku jej tam drhlo, áno, mala tam trošku viac pretočené, ako by bolo treba. Takže tam tá stopa sa jej o niečo predĺžila, ale udržuje si pomerne ten čas a tú stratu svoju aktuálnu 2,88 druhý medzičas. Tak, 19-ka taktiež zvládnutá ešte. Posledná protiprúdna 20-ka. Jej čas veľmi solidný. A vyzerá to aj na čistú jazdu. Kemerová a jej porovnanie. Toto bol neskutočný záver. Videli sme, že 2,88 strácala pred 18-kou a dokázala to dotiahnuť ešte do zelených čísel. Tak to už si pravdu povedať, ani som nečakala, že toto nám predvedie. Ale tam bola nádherné prejazdy naozaj v tom závere. A konečne čistá jazda. No podobne ako Dominik Eďházy, aj Xinjiangová má prázdne informačné pole na oficiálnej stránke Medzinárodnej kanoistickej federácie, ale podobne ako pri slovenskom reprezentantovi očakávam zmenu po dnešných pretekoch. Zatiaľ ide 17-ročná Číňanka veľmi dobre. Áno, veľmi zodpovedne. V podstate vyzerá, že ide podľa plánov všetkých, ktoré má pripravené s trénerom, pretože nikde nám nevychádza z trajektórie, nevidíme ani, že by nejako improvizovala, ako keby presne aj prehadzuje v momentoch, kedy to potrebuje. To trošku podplavuje, ale není to až taká strata, aby sme sa mohli baviť o niečom závažnom a pri tom náskoku, ktorý mala ešte nad skokom, je to stále veľmi dobré. Youngová
15 zvládla. Musí si dávať pozor na 16. Bolo to tesné, ale aj rýchle. A tam bolo vidno, že neurobila žiadnu blbosť, poviem teraz, lebo veľakrát pretekár práve v takejto pozícii nedokáže sa tak z toho vykrútiť, ak sa z toho vykrútila Číňanka a príde tam k dotyku, takže tam skutočne zareagovala excelentne. No má vycibrenú techniku naozaj. Až som sám prekvapený, ale veľké problémy. Po 19 pred 20-kou to bude tesné. Ale je to stále čisté pre Číňanku, stále je to hrateľné. Takže by zlato z Liptovského Mikuláša mohlo putovať aj do Číny. Vyzerá to tak. Jangová je prvá. Ďalšia zmena na pozícii číslo 1.